Fakt vôbec nie som si vedomá ničoho, teda, čo sa mohlo stať, ale určite to môže byť asi iba, nie, ak ste hovoril, podľa tohto. No a to by teda šťastie vystriedalo smolu, ale hold, je to šport a teda proste, ako je pravda, že tie dráhy sú, ako tá dráha je úzká, osma dráha, ale tak neviem, netuším. V tej ďalke to zasa bola lotéria, škoda, že ten prvý pokus mi fakt fúklo 1-2 proti. Takže bolo z toho 588, zase som nedošla, som ako keby na dosku. Potom druhý som vlastne zase už sa otočil vietor, takže som to neposúvala, som to vôbec dopredu, nechala som to tak, vravím si, pôjdeme do toho. No a tretí už zase mi menej fúkalo. Tretí mi už zase menej fúkalo a tým pádom ten bol úplne najlepší, ale zase som ako keby na tú dosku nedošla. A bolo z toho 614, ale ako tých 620 si myslím, že je slušné. A, no čo sa týka oštepu, tak... To bol thriller. Slzy smutku, úsmevy šťastia. Pretože ako ten tretí pokus, ja som si bola fakt na 100% istá, že bol platný, pretože áno, bola to placka, ale určite takéto, ako zanechá to stopu, vždycky to záležilo na tom rozhodcovi. Ja som rozhodcu videla, že to išiel merať a ten, ktorý je na čiare, tak mi zdvihol ako keby červenú, tak som na neho stala pozerať. Áno, ten, čo pozeral, ale prešlo by to určite mohol byť, práve že väčšinou, áno. Takže teraz proste som ako ostala pozerať, tak som hovorila, že nech nám to zmerajú, nezmerali to, nechceli to zmerať. No a tak rovno naši podávali protest a teda uznali, že naozaj na to video bolo vidno, že ten oštep tú stopu zanechal. No a teraz boli teda dve varianty, uznali ako chybu, tým pádom nám dali druhý pokus, ktorý ja som teda vôbec nechcela ísť, pretože ja som bola už úplne emočne hotová. No a teda našťastie, že som ho išla, pretože... Ani sama neviem, čo som tam urobila, alebo ako som to hodila, je popravde, takže... A myslím si vlastne, že ten oštep ma celkom dosť aj energeticky ako vyčerpal, pretože na tých 800 metrov proste som si verila, išla som do toho, že na ten osobák mám, pretože bežecky si myslím, že som na tom dobré. Ale myslím si, že ak to bolo aj dlhé, predsa len prvá skúsenosť, dlhý viacboj, že pre mňa, takže myslím si, že tam ma to stalo trošku síl aj na tú 800-ku. Myslím si, že publikum bolo fakt úžasné, tak zoberte si, že vám tu tlieskal celý štadión. Takže myslím si, že skôr aj oni trošku za to môžu, že to proste takto letelo a ako bolo to šťastie, čo si budeme hovoriť, proste kúsok od prešlapu, kúsok do vyseče a fakt ako neviem, ako sa mi to podarilo. Budem to hodnotiť tak, že pani Vádlej ešte neporazila slečnu Slaničkovú. Takže máme ešte čo robiť. Keby to bola diskvalifikácia, hold, musím sa z toho poučiť. Je to šport, je to atletika. Samozrejme uznám chybu, pretože tá chyba sa tam mohla stať, ale nie som si jej vedomá, takže... Bolo by to veľké sklamanie a možno pre mňa aj taká motivácia do budúcna ešte do svojej kariéry, pretože vyskúšala som si, že dokážem pretekať aj na veľkých pretekoch, takže budúci rok sú majstrovstvá sveta v Doha a pokiaľ teda budem zdravá, tak verím, že sa tam pôjdem pozrieť. Áno, na mňa kričal, že som diskvalifikovaná, tak ja na neho pozerám, pretože oni mi tam ukázali, že som dobehla nejakých 13.70 niečo. Aha, no, tak vidíte to, tak to ja som nevidela, oni to neukazovali. Hneď na začiatku, on sedel na oštepe, pretože teraz babi české hádžu oštep, takže hneď tam na začiatku, takže ja to kolečko som tam ako chodila, pozerala, ako... Zaujímavé, zvláštne pocity, takže... No, ako prečo, no? Ako, čo vás napadne? Rozmýšľala som, čo som tam urobila, ale fakt netuším. Dá sa povedať, že každý bod sa počíta a aj tých 45 metrov by bol pre mňa osobák a predsa len mala som dovtedy 41 hodiny, takže 3 metre proste to sú zasa cenné body. Jednak na umiestnenie, jednak na nejaký lepší výsledok. A proste, keď vám to neuznajú a fakt, ako, ja som si bola na 100% istá, že proste, že to tam bude. Takže preto, no samozrejme okamžite, ja teda myslím si, že neplačem úplne extra moc, ale proste to mi okamžite tam, nie som neplaká, ja som zlikala.
No, tak akože, a čo teraz urobíš, že? Takže proste ja som sa tam, ja sa moc hádať neviem, takže ja znova aj nejako kúkala, no a proste našťastie teda, fakt ako dopadlo to. Superky tiež na mňa inak pozerali, tak som si teraz hovorila, ježišmarja, čo tu zase budeš robiť s nimi? Najskôr som si myslela, že tam hodím tak 10 metrov pomaly. Takže bolo to určite aj pre nich trošku taká show a myslím si, že tu asi pre všetkých podľa mňa, pretože ako moc často sa toto nedieje, čo si budeme rozprávať. Ja už asi nejak proste, už som rada, že to skončilo popravde, ale samozrejme to DQ určite ma to nebude tešiť, no.